Verím, že mne sa nič nestane. Toto si myslí 9 z 10 Slovákov. A mýlia sa. Koľkokrát ste si to už povedali? Realita je však neúprosná. 35 000 Slovákov ročne s onkologickým ochorením. 62 000 úrazov vedúcich PNK. 25% mŕtvic pred 60. rokom života. 700 000 kardiologických pacientov. 2000 Slovákov ročne so sklerózou multiplex. 355 000 pacientov s cukrovkou. 15 000 nových invalidov. Viac ako 1 000 000 hospitalizovaných. Tieto čísla sa týkajú mňa, teba, skrátka nás všetkých. Nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch a môže prísť kedykoľvek. Určite denne vidíš niekoľko zbierok, ktoré na teba vyskakujú. Nepodceňujte rizika. Zabezpečte seba a svoju rodinu. Životné poistenie nie je zbytočný výdavok. Je to investícia do tvojej budúcnosti. Chráň to, čo je pre teba najdôležitejšie.